Čauky mňauky, zdieľa vás Miši a vítam vás pri ďalšom videu zo šachovej olympiády, konkrétne ženskej sekcie. Dnes sa pozrieme na kolo 2 a ide o olympiádu, 64. olympiádu, ktorá sa hrá v Indii, v Chennai. V druhom kole nám bol nalosovaný nie je tak možno exotický štát, štát, ktorý je myslím, členom Európy alebo Európskej únie. Je to Island. No a na prvej šachovnici sa stretli, aj keď nie Islandianka, ale bývalá česká reprezentantka Lenka Ptáčníková, veľmajsterka proti našej Zuzke Borošovej. Poďme sa pozrieť, ako táto partia prebehla, napriek tomu, že skončila remízou. Máme tu otvorenie. Tu by som vyzdvihol vlastne také pekné vytiahnutie toho strelca z C8 na H5. A potom následne vlastne tá biela si spravila takýto domček s pešiakou, pričom vlastne nechala priestor tomu čiernopolnému strelcovi E5, strelec na C7, C5, takže hneď sa snaží to centrum ako keby rozbíjať tým pochodom toho pešiaka. Zobrala jazdec na C6, napadnutý uhol, jazdec na E5. No a v tejto chvíli má čierna pešiaka viacej. Ale ako sa jej podarí tá realizácia spraviť? Inak vlastne ona tým, že napadla, veďme sa naspäť, tým, že napadla tých dvoch pešiakov, tak vlastne hop, aj ten pešiak na E5 je teraz trikrát napadnutý. Čo je teda nepríjemná situácia, ale dobre. OK, Zuzka teraz sa snaží povymieňať veci, ide hneď aktivizovať vlastne svoje figúry. B4, uhla, B5, napadla. Výmena. Hop. Jazdec A5. Nezviem, prečo neskočila niekde. Aha. Jazdec na E7, tak vlastne môže o tohto prísť. Preto išla na A5, aby kryla na B7. Ale po CxD4 vlastne visí ten jazdec plus visí aj tento jazdec, ona s ním išla jazdec na C4, odkiaľ ho teda kryje, ale na jazdec A3 vlastne teraz by takýmto spôsobom mohla o neho prísť, ale vlastne tí pešiaci sú tu teraz ohrození. B6, to znamená, ten pešiak ide preč z napadnutia, zároveň kryje jazdca. No a po výmene, čo sa nestalo, ona kryje toho centrálneho pešiaka. Hop. Ale hlási počítať, že toto je chyba. Jazdec A3. B6. Asi je to iba nejaká drobná chyba, lebo je to naozaj, že veľmi vyrovnané. Aj keď odporúča tej bielej vlastne výmeni toho jazdca. Jazdec to vezme. Dáma na E3. OK. Jazdec na A5. Naspäť. No ale teda biela sa rozhodla ísť jazdcom na C2, veža na D7, cieľom útoku je teda pešiak na D4, dáma C3. V podstate takou šikovnou taktikou, ktorú zrejme Zuzka prehliadla, sa podarilo bielej toho pešiaka dobiť naspäť a vyrovna tú partiu. Je dáma C3, veža FD8, veža na FE1, veža C7, veža D1, jazdec na A3, napadnutá je teraz dáma. S tým, že ak dáma vezme jazdca, tak predpokladám, že ona mala, áno, na pláne zobrať tiež jazdca. Dáma na F3, nemení dámy, napadá pešiaka D5, E5. Dáma na F5 a F6 a tu sa dohodli na remíze, čo v zásade aj to hodnotenie hovorí, že je úplne 0,00. Tá biela pohodlne kryje pešiaka, ktorý je na D5. Čierna ho môže nejakým spôsobom napádať, zrejme by potrebovala dostať jazdca napríklad na C7, čo je nejaká zaujímavá cesta, aj keď neviem teda, jak sa sem úplne dostať. Jak sa dostať na C7? Na C7 z A8.
Hop, ale na 8 nič. To znamená, fúha, tak jedne asi z E8 a tam sa musí dostať na D6. No, komplikované, komplikované. Akože vie dať jazdca na C5. Môže byť tento pešiak, toto nepríjemný. Ale biela zrejme tu mala v pláne zahrať niečo ako strelec na E4 a vlastne útočiť po tejto diagonále. Čo by zase tiež tej čiernej sa nemuselo páčiť. Remiza zrejme zaslúžená. Na ďalšej šachovnici vypneme toto hodnotenie. Hrala bielými naša medzinárodná majsterka Eva Epková proti Johanna Johansdorti a tak ďalej. Tu už je väčší elový rozdiel a Eva vlastne aj vyhrala. Jej elo 2300, môžete vidieť, 1976, takže elový rozdiel zhruba 300 bodov, ale hlavne teda Evička hrala množstvo olympiád a predpokladám, že mám oveľa viac aj skúseností, aj teda aj objektívne silnejšou hráčkou. Poďme sa pozrieť, ako prebiehala partia. E4, C5, jazdec, F3, hop. D6, D4, výmena. Zatiaľ sme teda stále v teórii, strelec na G7, H3, malé ošáda, jazdec na C6, strelec na E3, jazdec na E5, B3, strelec na D7. Minule som kritizoval to B3, ale teraz vlastne ešte na tom C-čkovom stĺpci nie je ani dáma, ani veža, lebo tu stojí strelec na D7, dáma D2, veža na C8, už sa tu teda dostáva tá veža, A4, veža na E8, A5, jazdec na C6, takže výpad jazdca na, hop, na E5 a potom naspäť na C6, jazdec C6, LC6, strelec na B6, úha, nepríjemné napadnutie dámy, tam v podstate iba jediné pole, no a hlavne teda, že čo s tým strelcom na B6, lebo ten je tu teda neskutočne otravný. Čierna má z čiernopolného strelca, ale akým spôsobom ho dostať na D8, to netuším, alebo na C7. A má aj takisto jazdca, ale ten jazdec by musel ísť na D7 a odtiaľ ho napadnúť a na D7 aktuálne stojí dáma. Veža na E1, strelec na B5, napadnutá veža, výmena. Teraz už by tam ten jazdec mohol skočiť. E5, jazdec tam aj ide. C4, napadnutá dáma, pozor na to. Plán je aký, dáma na B3 a veža na E3, aha, tak to akože napadla, ale vidíme, že to hodnotenie išlo naspäť. Ja som teda pôvodne myslel, že zahraja niečo ako SB7. Môžeme sa pozrieť, čo odporúča počítač. A nie, tu ešte, že AXD6. Jazdec krát B6. AXB6, AXD6, LS na B7. A keby sme ustúpili, áno, keď ustúpim vežou, tak dojde ešte o ďalšieho pešiaka. Aj keď, dobre, skúsme napadnúť. Aha, tak najprv vložíme šach, vezme. A ja vezmem dokonca dámu na D6. Dáma a C4. Tento pešiak bude nebezpečný. No ale s tým strelec na B7 to tam bolo, ale Euka vložila, dáme sa naspäť do partie, vložila veža E3 a myšlienka bola napadnúť dámu. Ale s čím? Že vezme strelec na D5, aha, že takto, že ona tu išla ako keby asi nachytanie tej dámy. Dáma A4. Aha, a to je chyba, išlo veža E4, dáma B5, veža na B4, wow, no, krásne chytenie dámy. OK, takže veža E3 mala v pláne, ona nemala v pláne túto získať vlastne toho pešiaka nejakého alebo kvalitu, ale mala v pláne vlastne využiť to, že tá dáma sa nevie vrátiť dobre do svojho tábora. Hop, počkajte, tu sa vrátime. Sa nevie dobre vrátiť do svojho tábora, zvlášť keď vezme pešiaka na C4, lebo cez C7 vlastne to nejde, ani cez C6. Takže toto bol jej plán a podaril sa, ona toto videla.
Veža C2, aha, teraz akože taký protiv tu, že ja vezmem, ty vezmeš, ale išlo šach, hop, šach, ústup, vezmem dámu, vezme dámu. Takže aktuálne máme takú nerovnováhu, že máme vežu strelca a za dámu má biela, alebo za dámu má čierna jazdca a vežu. Ale tie čierne figúry sú také nejaké neskoordinované, čo zrejme tá biela využije. Napadla vlastne hneď dvojude. Hop. Zobrala. Teraz nemôže brať, lebo ide o vežu. Veža na D6. Hop, sorry. Veža na D6. Strelec na C7. Napadnutá veža. Ťažké, že nemôže ustúpiť. Sem by mohla ustúpiť, nemôže. Hrozí totiž to dáma E6 s nejakými šachmi. A čo sa stane po veža D4? Po veža D4 možno vezmem aj na B7. Úplne v kľude. Ona sa preto rozhodla... Takto napadla dámu. Dáma uhla. A zvisí veža. Opäť napadla dámu, akože to vyzerá vidlička, ale ona môže dať čach. No a to sa aj stalo. Ona vlastne môže dať čach a tým pádom je to vybavené, lebo kráľ ustúpi, vezmem a hotové. Hotovo, hotovo, ešte vezmem tu a to je naozaj koniec. Takže priatelia, takáto pekná partia s chytením dámy, ja sa vrátim do toho bodu, tak po E5 mala už vlastne tu, predpokladám Evička naplánované, že chytí dámu po C4, zobrala, napadla dámu, znova napadla dámu, uhla, napadnutá dáma, uhla a dáma je v tejto chvíli chytená. Gratulujeme k peknému chyteniu dámy. To znamená, že máme výhru. Inak s Islandom sme vlastne vyhrali 3,5-pol, iba tá jedna emiza tam bola. No a na ďalšej šachovnici hrala, musíme si to otočiť, na ďalšej šachovnici hrala Svetlana Sučíková versus, a toto je akože veľmi ťažké, Halge, Thorsten, Doty a tak ďalej, toto nevyslovím, ani keby som neviem, čo sa snažil. A poďme sa pozrieť, aké otvorenie zvolila Svetlanka. Svetlanka zvolila Karokánovú obranu, veľmi populárnu v súčasnosti. A takisto je moja obľúbená, musím povedať. A hneď sa snaží vlastne to centrum, toto dáme, ako keby aktívne rozbiť, napadnúť, dostať sa vlastne k nejakej protihre, lebo takisto jej súperka je papierovo slabšia, aj keď je to Fidemeisterka, ale stále má Svetlanka o zhruba 200 elo vyššie rating. Jazdec na D4, toto bolo pochybenie a môžeme teraz uvažovať, že kvôli čomu ten jazdec teda ohrozuje. No, možno kvôli takémuto niečomu, že vezme a napadnem. Môže byť toto nepríjemné, neviem, jak toto by chcela riešiť. Možno tak. Pozrieme sa na múdry počítač G4, ježiši, strelec G6, F4. Ach zo, dáma C7, F5, OK, no na toto musíte teda mať už nejakú šachovú predstavivosť, čo našťastie jej islandská superka nemala, zahrala dáma D1 a čierna je opäť na koni. Jazdec na F3, dáma na F3, dáma na B6, dáma E2, malá ošáda, strelec E3, dáma C6, B4, nebojacne, aj keď teda nechať si takto figurí, by som sa trošku bál, B5 ustúpila, ale biela to hrá veľmi
tak akože pekne aktívne, sa mi to páči. A F4 je chyba. F4 hlási veľkú chybu, dokonca minus i celá 19, teda matematicky vyjadrené, ale aký je ten dôvod? Aký je ten dôvod? Musíme sa na to pozrieť. Či je to oslabenie vlastne nejakého pola E3? Ona teda, je zámysel, je predpokladám, keď ide pešiaka na E5. Ale dôvod bude asi ten, že vlastne tieto figúry môžu popadať. Vieš, aj FC8. A ide na to. Teraz je ozi jednoducho zobrať. Aha, no jasné. Jasné, to je figúra. Lebo nemá toho strelca ako pokryť, a keby hocikam ustúpila, no tak vlastne vezmem toho jazdca. To je presne tá vec, čo som spomínal vlastne v tejto chvíli, že to B4 sa mi to tak ako keby nejak nepozdávalo, že vlastne tie figúry tu zostávajú úplne nekryté od pešiakov a sú hneď napadnuté dámou, že vlastne aké tam prísunie nejakú väžu, tak je to v podstate hneď ako keby dvojúde. No dobre, ale poďme sa teda pozrieť, čo sa stalo v partii, zobrala F4, väža na C8 napadnutý ustúpil, zobrala, je napadnutý ešte strelec s prípadným šachom, k jeho strelec na D3 napadnutá dáma, ustúpila, väža na C7 napadnutá dáma. Šach nám veľmi nevadí, lebo viem vždycky, ja neviem, sa zachrýť strelcom alebo aj jazdcom. Šach, ona tam dáva jazdca. Jazdca, no a dáma na B8 je ďalšia chyba, pretože prichádza strelec na E4 a tu na G2 tipujem, že budú veľké, veľké komplikácie. Hop. A teraz normálne mi šrotuje taká nejaká... A to sa aj stalo, dáma E3. Teraz som sa fakt nepozeral, lebo toto sa vyslovene pýta na takú taktiku. Dáma E3 šach, super. Neviem, či tieto ťahy znamenajú, že sú briliant, ale je to možné. Šach, vezme vežou. Šach, ustupí. Strelec, väzba. A síce biela má dámu, ale jednoducho je pod takým útokom a čierna má vlastne 4 figúry, že to je proste úplný koniec. Napadla ešte dámu. Uhla. Veža. Tu vežu stále nemusí brať, lebo je vo väzbe. Teraz rozi ešte veža na F4 šach. Král ustúpil. Zobrala tú vežu. Toto je veľmi pekné, lebo tá veža, vymyslím si, ustúpi niekde, ani nemá veľmi kam. Tak ide vlastne takýto šach a biela prichádza hneď aj o dámu. To je naozaj nádherné. Veža na F4, A4, šach. Ohojojoj. No a toto už naozaj tá biela si vytrpela veľa, takže sa vzdala v tejto chvíli. Krásna, pekná partia. Nejaké drobné chybičky, čo tam tuto hlásil počítač. Myslím, že môžeme odpustiť, pretože nájsť dáma na E3. Ešte sa pozrieme. Mala už iba 6 minút Svetlanka. Dáma na E3. A zahrala to úplne, že skoro a tempo. No, to je pekný ťah. To je pekný ťah. Keď počítate taktiku, to takéto niečo vám musí hneď ako keby fenknúť do nosa, jak sa hovorí. No a poďme sa ešte pozrieť na poslednú partiu, ktorú hrala Alenka Mervová versus Lisette Acevedo Mendes a asi takto. A napriek tomu, že má ELO iba 1784, tak je takisto ženská medzinárodná majsterka. Čo teda neviem, že či padla takto s tým ELOM až na 1800, alebo ten titul získala možno v nejakej juniorskej kategórii. Ak máte chvíľku času, pozrite na FIDE a možno budete z toho múdrejší, nechajte info v komentári. Ale poďme sa teda pozrieť, akým spôsobom Alenka vyhrala. Opäť tu máme túto domčekovú výstavbu, tak neviem, či fakt toto naordinoval Igor Štol ako kapitán reprezentácie, alebo je to nejaká taká voľba dievčat C5D, jazdec D2A, 4 strelec D5, výmena, jazdec na FE5, teda otvorenie máme za sebou, takisto vlastne obidve majú ošadu vyvinuté figúry, jazdec na E5, strelec
Teda, pardon, dáma na C7. A to je hneď aj chyba, priatelia. Síce akože ohrozuje pešiaka, ohrozuje jazdca na E5, ale je tu v podstate jednoduchá taktika, ktorú ak sledujete aj notáciu, tak ju hneď aj vidíte. Ona vlastne zobrala pešiaka na G6. Ak by ho vyhodila, tak vlastne prichádza o strelca na E6, má pešiaka, ďalší je napadnutý a úplne v pohodičke má perfektnú pozíciu. Preto sa čierna rozhodla zrejme zahrať niečo ako veža na F na E8, jazdec na F4, no a v tejto chvíli má biela jednoducho pešiaka navyše, inak počítač hlási zúrivých plus 5,31, čo znamená, že vidíte, že má pešiaka navyše, čo by malo byť iba plus 1, ale zároveň má ako keby aj extrémne oveľa lepšiu pozíciu, čo sa hneď aj prejaví. Takže počítač to už hodnotí ako keby z komplexného hľadiska, pretože vlastne tá biela hneď aj vyraža ako keby do útoku na toho čierneho kráľa. Strelec na G4, napadnutá dáma, dáma H4, ustúpila kráľ H7, H3, ústup, G4, strelec na G6, snaží sa teda dostať figúry okolo svojho kráľa. Strelec na H6, nebojí sa obetovať, lebo prichádza H5 so ziskom figúry vlastne naspäť a hlavne ďalší pešiak doma. Rozbitie absolútne toho kráľovského krídla. Veža na H8 zobrala to pešiakom. Bere tomu kráľovi vlastne nejaké ústupové pole. Kráľ môže ústupiť na G8, ale tým si vlastne zablokuje úplne svoju vežu. To znamená, že tá voľba nejakého ďalšieho ústupu je veľmi ťažká. No a biela môže v podstate aj povedzme zdvojiť veže, môže dostať nejakého strelca niekde do hry. Akože tých možností na hru tu má strašne veľa. A toto sa hraje, ako sa hovorí, že samé. Pozrite sa, úplne si to vychutnáva tá biela. Úplne si to vychutnáva. H4, F5. Nemusí sa nikam ponáhľať. Proste má dvoch pešiakov, má útok na kráľa, na figúry. Nič jej nehrozí. A môže spokojne hrať. Teraz ten pešiak nemôže brať, lebo vyprišla o dámu. Strelec na F7, dáma na F5. Ešte takúto parádičku si dovolila, ak vezme, bereme dámu, môžem ukázať, hop, a dokonca ani ten strelec nejde vyhodiť, pretože je vo väzbe, to je úplne nádherné. Takže dáma F5, král, krát H6, strelec na F5 a ten kryt okolo čierneho krála je úplne v troskách, veža na C8, dáma na F4 šach, no a v tejto chvíli naozaj tá čierna mala toho plné kecky, lebo v zásade môže ustúpiť iba na H7, nakoľko G-čkový stĺpec je mimo provoz, no a môže prísť aj jednoduché strelec na F5 šach a získame dámu. Takže túto partiu už naozaj nemala chuť tá čierna hra ďalej a ani sa aj nečudovať. Naša teda vyhrali 3,5 proti Islandu. No a priatelia, ak sa vám páčilo video, budem rád za váš like, komentár, odber tohto kanálu a samozrejme sa teším na vás pri ďalšom videu z Olympiády. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.